nebudem tomu pripisovať žiadnu dôležitosť, nebudem ju proste očuchávať. Jediné, čo je voňalo, to boli vlasy, ale aj to pochlieve, ale... Proti tomu všetkému to bola fakt voňa. Dobre, zrazu sa mi otvárajú dvere v byte. A môžeš si fotroval, nie? A ona, vieš, ten telesný šapas, skurvený, spotený, to nevieš zakryť. Tak ti zmrtvola, zdokneš ty. Ale pôjde, nie je problém. Mato, mrtvola došla. Vieš, koľko mrtvola zdokla? Bázne. Nebol problém, pošli fotrovci donútra. A tiež akože tak posmehúcky oči, nikdy nezvykol, hovorí, že koľko taký to je skladal. Tebe nezadržať. Co piči, niečo tu smrdí? Takým kamenným výrazom. Všímavý. Daj mi novinku. Pôjde matka skoro vystrelo. Vtedy si vydáva dole u nás topánky. Ešte to svalíme na ňu. Vieš, taký oný chytare. Ročný 91. Príjemný, oný smadný. To treba Nafetované, lebo chodili na... Došli tam a čo to tak smrdí? Hovorím, tak ja som to není, ja som teraz došiel z trému, hovorím. A tak matka, že no ja som došla z aerobika, ja som sa tam sprchovala. Ako obvykle každý normálny skurvený. No tak proste aj ona sa akože sprchovala, otec hovorí, kurva, však ja idem z kamionu, ja som to, ako normálne som sa osprchol všetko. A tu Nikola, akože fajn, no sama od tebe. To som asi ja. Dobre, ja vtedy už ktorý sme mostom chytil a že mohla by si ísť von, prosím? No, čo chceš? Potom nie som veľmi nezdvorený, nejaký chrapol, otvorí, ty smíš, padaj do toho. Slova do písmena, takto som to povedal. A ona to neprúdila, už usmievala. Normálne, bez problémov, suverený, ale sa ti usmievala. To je to spievaná. A pôjde, nadávame jednu, ale robíš si stranu, ale nerobíš si stranu, ale robíš, tak robím, no. A to som je, dvere, nie? A oni hovorí, koľko to čo bol za zvier? Ty už fakt nikoho nevieš, Láci, prosím ťa, buď radšej. Deckami menšie, 1,5 dňa vetrali, ale fakticky aktívne vodne v noci kokot, ono to nešlo, ja neviem, čo bolo, jednoducho to nešlo, ja nie. Ale tak nejak koľko ťažko sme to rozpísali, ale to vieš, to je Nikola je zvíra. Po naučení nikdy nepúšťa k tebe cudzie zvíra. Zatleskajme.